navediem vás k cieľu. On načítal navigáciu, to, teraz odvoďte doľava. Povedzte niečo pekné. Máte peknú košeľu. Ďakujem, ďakujem. Toto je lososová? Toto je lososová, podľa toho, aký losos. Koľko máte veteránov? Troch. Úžasné. Ja, či nechcete ďalších dvoch veteránov? 50. Je to športovec? Áno, aj. Sú tam aj korčule? Sú tam aj korčule. Aj hokejka? Aj hokejka. Aj puk? Á, tak. A je to vysoký hokejista? Je. Tak to sa bude asi tešiť Zdenka. Myslíš? No, tvoj milovaný. Áno, feši? No. Ja som ti ho slúbil, že ti ho raz donesiem. Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.